Tak poďme si to trošku rozmeniť na drobné. Od roku 2020 majú materské, základné a stredné školy na celom Slovensku možnosť získať oficiálnu značku Angažovaná škola. Toto ocenenie je súčasťou medzinárodného oceňovania v regióne Strednej a Východnej Európy s názvom Regional Service Learning Award a Stredná odborná škola beauty služieb v Košiciach zvíťazila v národnom aj medzinárodnom oceňovaní angažovanej školy s projektom Nielen lieky liečia, do ktorého ste sa aj vy zapojili. A je tu s nami Alexandra Gališinová a Eliška Buríková, študentky 3. ročníka odboru kozmetička, vizážistka. Vítajte. Ahojte. Poprosím o tom na mikrofón, aby ste hovorili, aby nás počuli naozaj aj všetci diváci, ktorí nás môžu sledovať online. Aby sme pochopili súvislosti, tak predstavme si najprv ocenenie Angažovaná škola. S akým projektom sa môžu školy, ale aj škôlky zapojiť do tohto projektu? Tak Angažovaná škola je vlastne o tom dobrovoľníctve, kde to robíme pomocou metodou service learning, čo znamená pomoc spoločnosti alebo tá služba spoločnosti, komunite. A learning znamená vlastne to učenie pomedzi to, ako robíme to dobrovoľníctvo, a zapojiť sa tam môžu okrem škôl, škôliek a iných stredných škôl aj internáty a takisto aj centrumy voľného času. Koľko študentov sa zapojilo u vás na vašej škole do tohto projektu Nielen lieky liečia? Tak u nás sme sa zapojili hlavne naša trieda, staršie ročníky a hlavne tie mladšie ročníky, ktorým to chceme potom prenechať. Takisto sa tam zapojili aj záhradníci nemocnice, ktorí nám pomáhali montovať tie lavičky. Videli sme, že ste vlastne maľovali tieto lavičky a renovovali, dá sa povedať. Čo všetko zahrňal tento projekt? Čo ste robili? Kto prišiel s nápadom? Tak s nápadom prišla naša triedna učiteľka pred 3 rokmi, keď sme sa zapojili do projektu Klimatická záhrada, kde sme prerobili areál školy, vytvorili sme tam jazierko, kompostéry, vyvýšené záhony, kde sme neskôr pestovali bylinky a zeleninu, taktiež sme vytvorili aj hmyzí hotel. Čiže všetko je v areáli univerzitnej nemocnice Luisa Pastera, alebo? Nie, tá klimatická záhrada je u nás v areále školy a v univerzitnej nemocnici. V tom parku sme vytvorili bylinkový záhon ako relaxačnú zónu pre pacientov a zamestnancov. Čiže pre zamestnancov, ale aj pre pacientov. Vravíte, že už predtým ste sa zapájali do týchto projektov. Čo to pre vás ako pre študentky znamená, že môžete takto pomôcť aj ostatným ľuďom? Tak pre našu školu to je veľký úspech, pretože my sa už veľmi dlho do takýchto dobrovoľníckých vecí zapájame. Takisto sme získali rôzne ocenenia v tej angažovanej škole v roku 2021 aj 2022 a takisto máme rôzne ocenenia aj za srdce na dlani, konkrétne 2 ocenenia a takisto navštevujeme aj rôzne domy dôchodcov, kde im ponúkame tie beauty služby a takisto pomáhame aj matkám v núdzi. Čiže pomáhate teda celkom dosť, stíhate popri tom aj školské aktivity a učiť sa? Tak ja si myslím, že stíhame pomedzi to veľa vecí, pretože na to je fakt čas. Keby na to čas nebol, tak sa tomu nevenujeme a ja som veľmi rada, že sa takýmto veciam venujeme, pretože nám to dá veľmi veľa do života. Ak by sme predstavili vašu školu, prečo práve vy ste si vybrali tento odbor a práve beauty služby na Gemerskej ulici? Tak ja som si tento odbor vybrala, pretože mám k tej kozmetike a vizáži dosť blízko. Už od malička som sa stále maľovala a stále ma to tak ťahalo. Ale škola je veľmi dobrá a keď sa aj so súťažmi sme veľmi známi, že chodíme na veľa súťaží a nieraz sme sa umiestnili. Takže veľký úspech študovať túto školu a naša škola je jedna z tých najlepších, tak si myslím, že v našich odboroch tak máme pekne vybavenú školu, ale viac vám povedia na stánku vzadu. Môžete aj dnes, aj zajtra sa pýtať priamo na stánku rôznorodé otázky, ktoré vás zaujímajú. Čiže ak teraz premýšľate, že kam zo základnej školy a zaujíma vás napríklad aj odbor kozmetička, vizážistka, tak môžete práve zvoliť túto voľbu. Pokojne sa môžete zapojiť aj cez Slido, kde môžete klásť otázky našim hostkám. Vraveli sme, že s týmto projektom ste doposiaľ ako jediní získali prvé miesto na národnej aj medzinárodnej úrovni. Čomu to pripisujete, že tento projekt tak zaujal?
Tak my si myslíme, že o tom by viac vedeli povedať hlavne tí porodcovia, keďže tam boli fakt porodcovia skoro z celého sveta, hlavne z severnej a východnej Európy. No bola tam hlavná taká tá porodkyňa, ktorá bola až z Argentíny. A vraveli, že pekné je to prepájanie naozaj aj možno tých generácií v rámci aj tej aj záhrady, ale aj univerzitnej záhrady a v rámci týchto lavičiek, ktoré ste vlastne takto pospájali. Vidíme, že ako vyzerali vlastne predtým, čiže naozaj si už zaslúžili tú renováciu. Čo na to vraveli samotní možno pacienti? Aké boli reakcie? My sme mali, si myslím, že veľmi pozitívne ohlasy, či už na Facebooku alebo na iných internetových stránkach a takisto od aj účastníkov, zákazníkov, ktorí tam chodia, pacientov, aj tých pracovníkov. Fakt, že tie odkazy boli veľmi pozitívne a takisto sme dostali aj ďakovný list od pána riaditeľa tej nemocnice. A viete už teraz povedať, že kam ďalej posuniete ten projekt, alebo už ste o tom diskutovali s vašimi vedúcimi, s vašimi možno učiteľkami na škole? Tak keďže sme vyhrali prvé miesto v tej medzinárodnej kategórii, tak sme vyhrali s ním aj 500 eur na ďalší projekt. Takže po vypočítaní a prepočítaní by nám to malo stačiť na ďalšie 4 lavičky a určite budeme pokračovať v tomto projekte. A snažíme sa do toho zapájať, ako vravela už Saška, že sa snažíme zapájať do toho aj mladšie ročníky, aby tento projekt nezanikol. A zapájate možno aj nejakých sponzorov, respektíve odkiaľ beriete financovanie na tieto projekty? Tak prvé financie sme dostali v hodnote 500 eur od nadácie Green Foundation, kde sme si predtým museli obhajiť ten projekt pomocou prezentácie, ktorú sme si vytvorili. No a postupne sme si vytvorili takisto aj video pomocou platformy Starlab, kde sme získali tých 20 sponzorov, ktorí nám ponúkli, od ktorých sme získali tých 980 eur na obnovu lavičiek. Lavičiek je konkrétne 12 a ako už Eliška spomínala, vyhrali sme aj tých 500 eur v tej angažovanej škole, ktoré peniaze by mali stačiť na ďalšie 4 lavičky. Ak by niekto chcel sa pozrieť priamo na vašu školu, Deň otvorených dverí má Deň otvorených možnosť? dverí bude v 31.2025, ale ak máte rôzne otázky, môžete sa opýtať kľudne aj na našom stánku. Budeme veľmi radi, ak naozaj nám pošlete aj nejaké otázky alebo priamo ich navštívte vo vašom stánku. Dámy, veľmi pekne vám ďakujem a držím palce v ďalších takýchto podobných projektoch. Ďakujeme.